아야. Ну ты там скоро видишь, палец кобы. Thank you.
Pepka toto. To asi vysmiatý. Potom. Neviem. Teraz to na bok, na pravo. Priatelia, máme tu zaujímavú informáciu v strate. Vedúci preteká tohto podujatia Milan Barevný číslo 21, ktorý viedol. Ale ešte skôr tu máme pretekárku s červeným štartovým číslom, čiže to je na treťom mieste sa umiestnila. Takže priateľa, za nejaké 3 minútky budeme hrať v cieli víťaza kategórie mužov na 60 km. A mal tu prítomiť pretekár číslo 233 Branislav Kacina z Trenčína. Takže dúfam, že ho privítame ho týmto tleskom a pozdravením, a keď teda to vyzerá. A
končí nám aj 216 a 182 Tibor Michalov a Michal Dabiak. Tretí pretekár v hlavnej kategórii podľa hlásení splní straty mal byť Jozef Mečiar z Dolného Kubína, štartovné číslo 13, ktorého stíha zo štvrtej pozície s desiatkou Jakub Žihla. Pretekára, ktorý má štartové číslo so žltým podkladom, to znamená, že to hlavná kategória môže na 120 km na 39 rokov, aj to 13, priatelia, takže cieľi máme Jozefa Mečiara z Dolného Kubína, ktorý v hlavnej kategórii obsadil tretie miesto. Gratulujeme. A máme tu desiatku, priatelia, tak je to aj Jakub Žila, ktorý sa toho držal na tretom mieste, ale vo finiši zrejme mu vôbec sil, takže ho predstihol a na tretom mieste potom skončil Jozef Mečiar. Požiadať pretekárov, ktorí v posledných minútach došli do cieľa, aby odostali čipy priestor od pilného stanu pred združenou strednou školou, tak potom teda do tejto školy a hneď vedľa v stánku Merida si môžu prevziať občerstvenie a môžu vôjsť dovnútra do jedálne, kde môžu skonzumovať tento pohľad, pretože zase sa nám rozpršalo, ale verím, že nič hrozne nám nebude hroziť. Taký ľadový zadný bol údajne na voľnej rovni, dúfajme, že tu nebude. Takisto verme, že pretekári, ktorí sú na kladi, nám zdarne dôjde do cieľa, že sa im nestane nič. Prosím, aby nám dodali výsledky kategórie F2, seniori muži, 40-49 ročný, 40 rokov, a majú aspoň 5 rokov. Tešíme sa, dovidenia na budúcich podujatiach v Banskej Štiavnici. A pristúpime k vyhláseniu ďalšej kategórie, to je kategória označená ako M4 a sú tam zaradení 7 v veku 40 do 49 rokov, respektíve na 40 rokov. Išli krátko 60 km a na treťom mieste sa umiestnil Ľubo z Pezinka. 55 sekúnd. Thank you.
víťazom tejto kategórie sa stal Igor Otepka. Plný kubín. Takže gratulujeme aj víťazom tejto kategórie. Zaslúžený potrest za odvedené výkony a opäť dúfam, že sa stretneme na budúcich podujatiach v Banskej Štiavnici. Priatelia, poprosím o trošku pozornosti. Jedna z vás, ktorý sa dostal, takže to je informácia pre doprovod Rastislava Lániho. Prosíme niekoho z doprovodu, aby sa dostavil k dispečingu, ktorý je tam ten stánok pri štarte a cieli. Ešte raz prosím, pokiaľ sú tu, nech Rastislava Lániho, aby sa dostavil k dispečerovi. Ďakujem. Na tejto mieste sa umiestnila Dana Šľanková, Banskej Bystrice. Dosiahla čas 1 hodina, 51 minút a 19 sekúnd. Na jej mieste tejto kategórii obsadila Eva Ferencová, Prešova. Takže máme toho pretekárku, ktorá sa umiestnila na druhom mieste. Tak isto si prevezme momentu na dnešné podujatie. Niečo dovázi. A rozvedená si víťazky tejto kategórie, ktorá sa stala Ivana Kupcová z Banskej Bystrice. Máme po výťazku Ivanu Kupcovú a je čas 1 hodina 45 minút a 13 sekúnd. A potres, prosím, potres veľký, preto dámy, zaslúžia si ho. Tak to má byť, kúre. No a my môžeme ísť ďalej, ideme na kategóriu, že je tam, to je kategória žien, ktoré absolvovali dva kola, čiže 60 km. Na treťom mieste tejto kategórii sa umiestnila Michaela Modelská, Zelená Kubina. Áno, už nám prichádza, verím, že zdarne je zvaný výstup na toto pódium, na stupení víťazov. A my si mohla prevziať cenu za umiestnenie na tretom mieste. Na druhom mieste v kategórii ženy na 60 km sa umiestnila Kristýna Černošáková z Bratislavy. Poprosím Kristýnu Černošákovú, aby prišla na stupeň víťazov, aby si prevzala cenu za druhé miesto v kategórii žien, ktoré pretekali na trati dlhej 60 km. Pokiaľ vypni, tak organizátori cenu rozdajú dodatočne a ja môžem vyhlásiť víťazku tejto kategórie, ktorá sa stala Stanislava Fajtová, opäť z Bratislavy. Je čas 3 hodiny, 33 minút a 17 sekúnd. Aby nám zahrozil choreografov, pre kameramanov a podleskom sa učíme aj s víťazkami tejto kategórie. Želáme ďalšie úspechy na ďalších pretekoch a tešíme sa do videnia na budúce. Teraz to opäť zmeníme, prejdeme do kategórie. Hey.
Ahora, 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 ah